Nadácia Integra sa na Ukrajine snaží zmierňovať následky porušeného sveta vďaka svojim partnerom od začiatku vojnového konfliktu. Humanitárna pomoc pre 430 000 ľudí, oprava domov, výstavba modulárnych domčekov, protiraketových krytov či rekonštrukcia zubnej ambulancie pri ruských hraniciach. Psychosociálna podpora pre viac ako 3500 ľudí, z toho najmä detí z ohrozených oblastí. Pomoc pri obnove podnikania žien, ktoré prišli na západnú Ukrajinu. A oveľa viac. Sme hrdým partnerom OSN na Ukrajine a veríme, že v našej práci budeme pokračovať.